Začneme klasicky. To znamená, že si otvoríme Google, konkrétne Gmail, a prejdeme na aplikácie Google, vyberieme si disk a keď dáme nové, medzi viac nájdeme nakresy Google. Tieto štvorčeky nám určujú, že pozadie je priesvitné. Môžeme si zmeniť veľkosť plátna, ak by sme to potrebovali. My ideme zmeniť farbu pozadia. Pozadie, tak to vyzerá plné pozadie, klasické farby, napríklad žlté pozadie, ale my chceme použiť prechod, tak to vyzerá priehľadné pozadie. Takže ideme na ten prechod. Môžeme si vybrať, aký prechod je tu pripravený. Dajme tomu tento. Vidíme, že sa to mení od tmavo-žltej do bledo-žltej. To je ten prechod, že nie je všetko také homogénne. Zvolíme si vlastné. A ideme to upravovať. Tento typ, ktorý vidíme, je radiálny. To znamená zo stredu. V stredu je to také bledé a ku krajom tmavšie. Radiálny prechod. Môžeme zvoliť, že tá bledá farba, čiže tá farba sa nachádza vľavo, bude hore vľavo. Vidíme to aj na ukážke, že tu je také bledšie. Môže byť hore vpravo, tu je najbledšie. Dole vľavo, bledá farba, alebo farba, ktorá sa nachádza vľavo. Stred sme videli na úvod, dole vpravo. To je radiálny prechod. Môžeme tam pridať aj inú farbu, a to si ukážeme neskôr. Tieto typy prechodov nájdete vo všetkých grafických programoch. Vo Photoshope, v Gimpe, lineárny prechod. To je taký prechod v jednom smere. Napríklad v našom prípade z hora nadol. Bledá farba, na spodu tmavá. Keď je uhol 90 stupňov. Keď dáme uhol 0 stupňov, tak tá bledá farba je naľavo. Otočíme to o 90 stupňov, môžeme ísť po 45 stupňoch, môžeme dávať aj vlastné čísla. Vrátime sa späť k tomu radiálnemu prechodu a zmeníme si tú farbu, aby to bolo jasne vidieť, na červenú. A pridáme nejaký prechod inej farby. Vrátime sa späť k tej žltej. Teraz máme, dá sa povedať, trojfarebný. Z červenej ideme na žltú a z žltej na takú tmavo žltú. Môžeme si to posúvať. Vidíme, že opäť tá prvá farba je dole vpravo, pretože mám nastavené dole vpravo. Môžeme to tak aj ponechať, takýto trojfarebný a radiálny prechod. No a pridáme sem ešte obrázok. Vložiť obrázok. Dáme hľadať na webe alebo z webovej adresy. Vyberieme si z webovej adresy. Mal by som tu mať pripravený obrázok zo stránky Code Combat. Chcem tohto Nalfara Kryptaka. Dám kopírovať adresu obrázka. Vrátim sa späť. A sem to prilepím. Command V alebo Control V. Vložiť. Môžem si to presunúť. Týmto tlačítkom to môžem otáčať. Týmto môžem meniť veľkosť. No a pridáme ešte bublinu. Vložiť tvar bubliny a dáme tomu takúto bublinu. A vložím ju sem. Opäť ju môžem presunúť. Opäť ju môžem zväčšiť. Môžem meniť aj ten zobáčik. Zobáčik dám dlhší, aby to nezakrývalo jemu tvár.
Keby som chcel pravé tlačítko, môžem upraviť tú bublinu, môžem to rôzne otočiť, zoradiť, to je dôležité, napríklad presunúť dozadu. A bublina je schovaná za tou postavou. Lenže ja to chcem mať vpredu, takže zoradiť, presunúť dopredu. Môžem zmeniť farbu pozadia tej bubliny cez túto ikonku, dám to prehľadné. Vložím tam text, kliknem dovnútra, sa mi objaví kurzor a použijem text, ktorý mám tu, len sa pozri na jeho očné jamky. Takže len sa pozri na jeho očné jamky. Môžem ten text urobiť tučný. Máme tu Bčko. Môžem zmeniť veľkosť. No a týmto by som aj mohol ukončiť úvodnú lekciu, kde sme si ukázali, ako meniť na Google nákresoch pozadie, ako pridať tvar menom bublina. Tuto kresbu, keď si ju nejako pomenujeme, potom môžeme pridať napríklad aj na Google stránky cez vložiť. Dám tomu názov NalfarCryptag, tak sa volá. Idem si to skontrolovať. NalfarCryptag, áno. Takže dáme iba Nalfar. A toto je ozaj koniec.